Odstraňovač EŠKV dlhé RN od oleja Infushan je tu. Rotačná tryska pre super silnú adsorpciu. Premieňa olej na vodu. Nie je potrebné dvojité oplachovanie. Šetrí čas a námahu. Po zapnutí mikrovlnnej rúry jednoducho nastriekajte. 99,9% miera sterilizácie, odstraňuje škvrny, sterilizuje a dezinfikuje. Vyrobené z prírodných rastlinných extraktov, bezpečné na použitie. Bezpečné a šetrné, nepoškodzuje ruky ani nedráždy, bezpečné pre miesta, kde prichádzajú do kontaktu s potravinami. Nastriekajte na varné dosky, digestory, sporáky, drezy a tak ďalej. Chladničky, rúry, variče na ryžu a tak ďalej. Nie je potrebné opätovne oplachovať, stačí utrieť. Čistá a svieža kuchyňa. Nábytok, spotrebiče a filtre klimatizácie vyzerajú po utretí ako nové.